7. kole druhej top ligy vyhral Lopta Team nad FC Polinami 7-2. Pri mikrofóne hráča Lopta Teamu Mariana Pecha. Marian, ako hodnotíš zápas? Tak po včerajšom celodennom turnaji, ktorý sme absolvovali v Bratislave, kde sa nám mimochodom veľmi darilo, sme skončili na najlepšej osmičke. Dnes to bolo náročné, cítili sme trošku únavu, najvyššie nás zase bolo klasicky takmer bez náhradníka, tak to bolo náročné, ale podarilo sa nám to, chalani zabojovali, zamakali a sme šťastní, že sme vyhrali. Je to pre vás druhá výhra, budete sa niesť na takéto víťaznej vlne aj naďalej? No dúfame, že už túto líniu udržíme až do posledného zápasu súťaže. Dobre, ďakujem.